Milý priateľ, tak za mnou sa nachádza symbol Ríma Colosseum. A ja sa pýtam, co tady je, že tady nic není. Charakteristika tým, že je okrúhla, nemá ani jeden podporný stĺp a na vrchu má dieru. Čiže keď prší, tak je to urobené, že len ako keby z rozkrašovačov trošku tam prichádza. On tu bol v Ríme a hovoril, že to je taký vzduch, čo tu vytlačí, či čo. Hej, tak Ríma. A keď sa urobí veľa vody, napríklad na spodku nejakým štýlom, tak to sú diery také, že to stečie. Čiže oltár vlasti. Prvý pôvodný tento pamätník bol postavený na počesť toho Vittorio Emanuele, ktorý bol prvý kráľ, ktorý zjednotil celé Taliansko. Taliansko stále bolo rozbité. A prvý pamätník bol postavený okolo 1911. A druhý pamätník, ten nad tým, postavili po prvej svetovej vojne. Je tam pochovaný nejaký tento vojak neznámy. No a vlastne oni to udržujú ako takú pamiatku národnej hrdosti a nacionalizmu, takže ľudia tu prichádzajú a uvedomujú si, aká je dôležitá tá naša mama, vlast. Ale Mussolini v tom má nejaké prsty. Mussolini, hej. Mussolini potom to tiež ešte oprávil, zväčšil, zbúral budovy okolo historické. Chcel by som zhodnotiť a porovnať toto metro s inými metrami v Európe, hej? Tak chcel by som povedať, že toto metro je o mnoho čistejšie a tým pádom sa mi vôbec nepáči. Čistejšie ako napríklad v Prahe, ale nie. Nie je čistejšie, to je pekne pomalované. Nie je čistejšie. A to sa mi páči, toto mi začína pripomínať Budapešť. Lo giuro sui BG, se non è vero. Takže Colosseum, ako to vyzerá, no? Je 50 metrov vysoký, 55 tisíc ľudí môže byť vo vnútri. Aspoň to zostane. Tu píšu, že 70 tisíc. To je skutočné. Hej, a tu vozri. A tak toto vyzerá teraz. Fuggiamo la grande, fuggiamo da sta. Si parte stasera, è meglio domani. Guardiamo la partita, so già com'è finita. È to najkrajšia fontána v Ríme z obdobia baroka. Bola inaugurovaná v 18. storočí, 1700 neviem koľko. Pozrieme sa do múdrej knižky. 1762, je to tu. A prosím pekne, ten pánko v strede sa volá Neptún. Tá panička vľavo je štedrosť a hojnosť. A tá panička vpravo, prosím pekne, je zdravie, ktoré od večnosti žehnajú veľkému Rímu. No, a zaujímavé je tým, že na malom priestore dokázali urobiť tak veľa vecí. Lebo celkovo nepíše, koľko má týchto štvorcových metrov, ale priestorov je veľmi malá. Ako úzka je. Ale robí dojem priestrannosti. Tá prvá bazílika, úplne prvá kresťanská bazílika v histórii kresťanstva, to je San Giovanni Laterano. A toto tu je Colosseum a potom taká vysoká budova, veľká zastávaná, čo má ten taký oblúkovitý, tú apsidu, jak sa to povie, ten taký výklenok okrúhly. Toto je tá Masenciová bazílika. A Konštantín z
Masenciom, neviem, jak sa povie po slovensky, oni bojovali. Tam bola tá bitka 312 pri moste Milvio. Konštantín vyhral, lebo si dal na zástavu kresťanský znak. Dal si kríž. Vlastne, hej. Kríž a ešte tam bol ten kríž, taký X. A grécke ro, čo znamenalo, že Kristo. A išiel s tým do boja akože s Kristom a vyhral. Un cuore matto che ti segue ancora. E giorno e notte pensa solo a te. E non riesco a fargli mai capire che tu vuoi bene a un altro e non a me. Un cuore matto, matto da legare, che crede ancora che tu pensi a me. Non è convinto che sei andata via, che m'hai lasciato e non ritornerai. Všetci, na toto je Treviho Fontana. A čaute všetci, na toto je Treviho Fontana.